meškam, ale najlepšie nápady mám vždycky pár sekúnd pred zašetím. Takže, ale už sme tu. Svetlo máme, tak môžeme začať. Takže ja som sa rozhodla, že vám natočím takéto videjko, kde budeme vlastne dávať všetko postupne, ako si dávam korektor, make-up a tak ďalej. Lebo vždycky som vám zatiaľ natáčala iba už keď sme začínali tie očká, konturovanie a tak. A aby sme to potom nemali úplne že také strašne dlhé, tak teraz vám dám túto časť. Make-upovať sa dneska určite budem, alebo teda líčino. Make-upovať určite, uvidíme, či si nalíčim očka, ale tak môžeme to spraviť spolu, aby sme to mali zaznamenané, aby ste vlastne vedeli, že čo ako robím. A hlavne dôležitá vec, aby ste videli, že čo vám to spraví s pleťou, že čo každý ten jeden krok vlastne jak zmení tú pleť a jak je to veľmi dôležité a že niekedy fakt stačí, aby ste si dali aby ste si spravili takúto úpravu a naozaj človek veľmi veľa toho nepotrebuje. Takže a ja to takto učím aj tie moje klientky, že pozrite sa, keď dáme ten korektor, keď si proste dáme ten púder na ten make-up a už môžete vlastne ísť do práce, do sveta, takže je to veľmi pekné. Takže poďme na to. Začnem tým, tak ešte len poviem k tomu, že samozrejme mám pleť vyčistenú. To úplne, že je ešte najväčší základ, že mať ju vyčistenú, dobre hydratovanú, stonizovanú, všelijaké séra si dávam očné masky alebo vankúšiky, dneska som si dala očnú masku v takej hojnej vrstve, očný krém, proste toto je úplne pre mňa must have, to je úplne, že závislosť taká, by som povedala, že pozitívna. Takže to som už spravila a začnem vlastne teraz s tým, že si idem dať korektor. Ešte nedá mi, aby som vám teda nespomenula takú vec, že toto je vlastne taký fixačný gel pod make-up. Ja môžem si ho vyskúšať trošku dať. Ja som vám už spomínala, že ja ho teda nepoužívam, pretože mám dosť masnú pleť a mne, viete, že ja už som za tie roky vyskúšala rôzne kombinácie, takže pre moju masnú pleť toto úplne není dobrá ako kebyže alternatíva, takže ja používam niečo iné, ale veľmi dobre ho predávam, je výborný, má 15 faktor, je to úžasná konzistencia, by som ho chcela používať, ale nerobí mi moc dobre, ne, že by nerobil dobre, ale potom mám pocit, že sa mi viacej tá pleť mastí a niečo, čo mám vyskúšané, mi lepšie pasuje. Takže je to takáto konzistencia. Fakt stačí toho maličko. Ja vám to teraz ukážem a vy si to takto len ako keby, že natiahnete na pleť takú krásnu vrstvičku, ktorá vám vlastne vyrovná povrch. Čiže vyrovná vám tam rôzne, keď tam máte náhodou jazvičky, pory alebo také niečo, čiže spraví taký povrch jednotný pre ten make-up a spraví vlastne to, že ho fixuje, že ho na seba tak natiahne. Hej? Keď sa aj pozriete, možno, že vidíte, že kam som dala ten fixačný gel, tak tam je trošku iný ten povrch. Takže to vám dávam len tak na skúšku, aby ste vlastne videli, že čo to môže spraviť. Dobre, idem si dať teraz korektor klasický. Ten si dávam. Používam vlastne teda náš korektor pod oči, ktorý nezvýrazňuje vrásky, rozptýluje svetlo, neutralizuje rôzne farby, keď má niekto trošku také, že žilky do fialkova, do zelená, do modrá, alebo má tam nejaké také hnedé kruhy pod očami, tak vám to krásne neutralizuje tú farbu. Takže veľmi jednoducho dám takéto 3 bodky. A máme jednu farbu iba tohto korektoru pod oči, hej. Potom máme rôzne korektory, ktoré majú zafarbenie a ten si potom môžete kľudne rôznym spôsobom miešať. Tak. Dobré ránko, kto je tu so mnou? Nevidím, že kto sa pripojil. Krásne ho môžete rozpracovať, vôbec sa nebojte toho, keď ho dáte veľa, on sa krásne vstrebe. Ale je to veľmi podstatné ten korektor a proste korektor veľakrát,
keď ponúknem, že nie korektor, alebo keď poviem na minikurze ličenia, že ideme dávať korektor, tak oni povedia, no však mám kruhy pod očami, že? Ale to není o tom, že každý máme kruhy pod očami, proste to oko je v dutine, čiže vám tam hádže tieň a proste nejaké kruhy pod očami máme každý, čiže my potrebujeme zosvetliť tú časť pod tými očkami, takže berte to aj tak. Dobre. Idem teraz dávať make-up, čiže korektor pod oči mám, ten si dávam ja osobne ako prvý, teraz budem dávať make-up. Viete o tom, alebo možno neviete, že máme dve konzistencie make-upu. Toto je fialková a ešte máme make-upy s rúžovým prúžkom, čiže jeden je zmatňujúci, toto je ten zmatňujúci pre masnú až zmiešanú pleť a potom mám ten rozjasňujúci, ktorý je trošku taký ako keby, že presuchšiu pleť, len aby ste vedeli, čo tam znamenajú tie rôzne farby. Ja milujem, kedysi som si dávala make-up prstami, ale začala som už dávno používať takéto húbky na make-up a ja milujem proste dávať s týmto make-up, ale viem, že veľa z vás používa tento náš výborný štetec na make-up. Takže dávam do pozornosti. Toto je tak individuálne, nech sa niekto pýta, čo je lepšie, čo je horšie. Neviem úplne dať na to fundovanú odpoveď. Myslím si, že není niečo, že lepšie, horšie, ale líši sa to tým, že vlastne každý ten spôsob, akým si dávate make-up, môže mať väčšiu kryciu schopnosť. Nie je toto, ja milujem to, jak sa strašne rýchlo ten make-up mám nanesený, úplne, že extrémne rýchlo a krásne zapracovaný. Ja to mám veľmi rada. Toto je štetec, ktorý nájdete u nás v ponuke. Odporúčam, ja ho teda aj predávam klientkám k make-upu, pokiaľ majú radi štetec. Naše klientky sú už veľmi také vzdelané, čiže oni sa pýtajú na štetec. A ak chcete úplne, že najviac kryciu schopnosť, aká sa dá, tak je to tento štetec na make-up. A to je, keď sa pozrete, to sú úplne takéto štetinky, ich tam miliarda malých štetiniek a to je proste úplne také akože hladkacie, ježiši, kto tomu jak hovorí, nejaké labky, tuším tomu niekto hovorí, nejaká moja kolegyňa. A toto máte najväčšiu kryciu schopnosť, týmto najlepšie zapracujete make-up, keď sú nejaké úplne pigmentové škvrny, úplne nejaké ťažké akné, takže toto nájdete ešte stále u nás v ponuke. A je to niečo úplne jemnučké. Myslím si, že v januári by sme s tým mohli nejakú motiváciu vymysleť, lebo je to fakt super. Tak ale ja vám budem hovoriť to, čo naozaj ja robím denne, jak to mám ja rada. A to bude touto húbkou. Čiže používam make-up Beige 190N. Takže jednoducho si ho vytlačím na ruku a idem zapracovávať tou húbkou a uvidíte úplne, že jak veľmi rýchlo to mám zapracované. Zoberiem si zrkadielko. Inak tie naše make-upy sú úplne nádherné. Krásne sa vám prispôsobia pokožke a vytvárajú neskutočne prirodzený look. To je úplne podľa mňa, že teraz je trend prírodzenosti, tak toto je naozaj make-up, čo vás zjednotí. Čiže vyrovná rôzne nerovnosti. To uvidíte po každom tom kroku, keď si ten make-up dám. Čo to s tou pleťou spraví? Jak vám to krásne zjednotí pory. Inak, keď vám môžem poradiť, tak nedávajte úplne veľa make-upu. Radšej potom dáme viac vrstiev tohto minerálneho make-upu. Dobre? To je oveľa taká lepšia kombinácia dať menej make-upu a potom radšej dať viacej minerálneho pudrového make-upu. Vy to možno budete poznať pod takým označením našim, že púder. Čiže inak make-up veľakrát niekto proste také hovorí, že
no, že nepoužívam teraz make-up, nech si tá pleť oddychne a nechcem ju zaťažovať a teraz cez sviatky nebudem používať make-up, aby si pleť oddychla a takéto aby sa neucpávali pory a nech sa tá pleť prelieči a takéto všelijaké pravdy, alebo jak som to povedala, alebo také domnienky, alebo mýty, alebo jak by som to povedala. Ja vám poviem tak, že ja keď som nechala svoju pleť mesiac oddychovať bez make-upu, tak sa mi brutálne zhoršila. A prečo? Bolo to, keď som sa učila na štátnice a samozrejme som bola iba zavretá od rána do večera doma, takže som sa samozrejme nemake-upovala. A tým, že mám masnú pokožku, a ten make-up vám na tej pokožke robí nejakú ochrannú vrstvu, čiže tá pokožka dostáva signál, je tam nejaká ochrana, dobre, v poriadku. Jednak všetko, čo vám vlastne ide do pokožky, všelijaký prach, znečistenie a tak ďalej, prebytočný mas, tak vám zostáva na tom make-upe, vy to ráno, večer potom umiete všetko. Keď tam ten make-up nemáte, tak všetko to ide do tých pórov. To je jedna vec. A druhá vec, že mne sa extrémne mastila pleť, oveľa viacej ako keď mám make-up, pretože tá pleť si potrebovala tam vyprodukovať nejakú tú vrstvu, na ktorú je tam zvyknutá. Takže sa mi extrémne mastila pleť a veľmi sa mi zhoršila ucpaté pory, pozapalovalo sa mi to tak, že samozrejme aj stres a proste toto všetko, ale to bolo aj vidieť proste, že tá pleť je taká zhrubnutá. Takže ja určite už nenechávam oddychovať pleť od takýchto vecí, pretože to zloženie, ten make-up je 3D, čiže on obsahuje aj látky proti starnutiu, obsahuje aj resveratrola, proste kopu všelijakých výživných látok, takže my už dneska nejsme v dobe, aby sme proste kľudne si ten make-up proste môžete dať a nič to tej pleti, vôbec ju to nezaťaží ani nič také. Dobre? Takže make-up máme, ja sa len pozriem, že či ho mám všade roznesený. Ešte trolinku si niekde dám. Takto do takýchto zákutí. Tak. Dobre, takže make-up mám hotový. No, a keďže som vám na začiatku hovorila, už som vám to hovorila v niektorých ličiacich videách, že keďže ja nemôžem úplne používať tento fixačný gel pod make-up, není to pre mňa taká dobrý koktejl všetkého, takže dala som si ho iba na túto stranu a ja miesto tohto použijem transparentný púder, ktorý je úplne fantastický pre moju pleť. Mám to teraz také vyskúšané. Čiže ja si teraz prepudrujem make-up a zafixujem ho, ten transparentný púder. Dám si tam jemnú vrstvičku, aby som nebola úplne biela, ale on vám jednak aj pohlcuje prebytočný mas a taký lesk. Takže to ja si dám na make-up, takú úplne jemnú vrstvu, lebo to mám fakt, že vyskúšané. Že to je parádička, takže dala som iba takúto jemnú vrstvičku. No pozrite už krásne, keď som začala vysielať, ako už je krásne zjednotená tá pleť, hej, že úplne pozakrývané, dodávam to taký, ten make-up, alebo aj to budem pri ďalšom kroku hovoriť, pri tom minerálnom púdri, že vám to proste dodá takú štruktúru proste jemnejšiu, tá pleť je jemnejšia na pohľad, nielen na dotyk, ale ona je na pohľad jemnejšia. Dobre, ďalší krok, čo idem spraviť je v tomto, keď som dala ten transparentný púder, je, že si skonturujem pleť. Takže to je teraz úplne najvhodnejšie dať na ten transparentný púder, lebo tam sa mi to pekne zafixuje a na to ešte budem dávať jeden púder. No. Takže ja teraz budem používať tento náš bronzer z leta, lebo ho úplne zbožňujem, čo je asi aj vidieť podľa toho, jak to mám minuté. Takže toto není žiadna úplne že fundovaná
fundované konturovanie. Je to úplne moje denné, rýchle, proste moc sa s tým akože nehrám, čiže tu na čole si to potrebujem dať, potlačiť tu na tieto miesta. Tak. Teraz si potrebujem spraviť také podlícne kosti. Toto už som vám tiež hovorila veľakrát, ale spomeniem to ešte raz. Mne sa veľmi páči na týchto bronzeroch a konturovacích veciach, že ono nie len, že vám to proste pekne vymodeluje tú tvár, ale ešte vám to aj tú štruktúru tej pleti spraví veľmi peknú, takú opálenú, takú dokonalú. Čiže zase si dávam proste sem. Ešte nemusíte sa báť to spraviť aj také hrubšie halabala, alebo vôbec si nerobím starosť s nejakými týmito, jak sa to povie, s tými prechodami, kľudne nech to je ostré, pretože my na to budeme dávať ešte minerálny pudrový make-up, čiže tým všetko zjemníme, aj tú intenzitu, aj nejaké tie prechody. A to, čo mi zostane na šteci, si ešte takto prejdem po pleti. Dobre, trošku sa musím inak posadiť. Jaj, toto vianočné obdobie už je také super. No, dobre, takže konturovanie máme hotové a určite vidíte, že čo to proste spraví proste s tou tvárou aj opticky, hej, že sme proste trošku znížili to čelo, trošku sme tu na toto zakamuflovali. No a teraz na to ideme dať jeden z mojich najobľúbenejších produktov a to je minerálny pudrový make-up. Aby ste sa nepomýlili, toto je transparentný a toto je minerálny, tento je biely a toto je vlastne ako keby make-up pomletý do prášku, zbavený vody, pomletý do prášku a kľudne ho môžete dávať aj bez make-upu. Kľudne ho môžete dávať aj bez make-upu, on je úžasný. Má najjemnejšie krytie, takže nečakajte od toho, že vás to proste prekryje, že vám to prekryje nejaké jazvičky alebo nejaké aktívne akné výrazné a tak. Ale ak niekto sa bojí make-upu, tak toto je super úplne. No a teraz tento make-up, alebo teda púdrový make-up vám spraví úžasný finálny look, veľmi vám dá taký nádych prírodzenosti, všetko to sprirodzení, všetko to zjednotí, zafixuje. Veľmi je dôležité, aký budete štetec na to používať, takže keď mi aj klientky hovoria, že ja nejaký štetec doma mám, tak ja ich vtedy, buď teda ich presvedčím, že tento púder naozaj potrebuje svoj vlastný štetec, lebo proste je na to navrhnutý, nemôže to byť v žiadnom prípade štetec na púder, ktorým potrebujete iba rozprášiť ten púder a my potrebujeme s týmto štecom ten púder do tej tváre povtláčať. A keď náhodou, že nechce, že mi povie, že ona má štecov dosť, tak ja jej poviem, že dobre, tak aby si teda vyskúšala nejaký ten púder, teda ten svoj štetec, ale ak by jej to nerobil taký efekt, tak určite nech si príde dokúpiť. Takže takto namočím si, vždy si dám do takéhoto vrchnáčika, namáčam si malé množstvo do štecu a už teraz môžete vidieť, ja vám to skúsim trošku priblížiť, už teraz môžete vidieť, čo to krásne s tou pleťou spraví. Toto vám dá úplne neskutočný vám to zjemní pokožku. Teraz si znova namočím ten štetec a znova si prejdem to isté miesto, lebo mám rada, keď sa to vrství, hej? Keď sa vrství ten púder, že neísť s veľkým množstvom a to sa snažiť proste na hulváta tam dať, ale jemnučko, pomaličky jednu vrstvičku, pomaličky druhú vrstvičku. Tak, čiže aj na to máme štetec, ktorý sa volá štetec na púder. A je to vlastne na tento minerálny púdrový make-up. Zase si nasypem do tejto myštičky. Nikdy vlastne štecom nejdem sem, pretože z toho šteca, keď si idem na tvár, tak si
vždycky z toho zoberiem nejakú odumretú bunku, nejakú masnotu, nejakú nečistotu a hlavne odumretú pokožku a keby som išla do tohto, tak si ich tam všetky pekne pozanášam a tu mi to začne žiť svojim vlastným životom a to ja nechcem. Čiže preto si vždy odsypem toho púdru sem a štecom sa dotýkam iba tejto plochy. Hej? A tu si pravidelne umývam. Takže takto. No a ešte čelo. A vidíte aj to kontúrovanie, jak krásne sa mi zjednotilo. A vôbec to nemám, preto proste to dávam predtým a na to dávam ten púder, aby sme vlastne mohli zase trošku to vrstviť a mohli si dovoliť byť trošku také nepresné a zjemniť to krásne. Tak, hotovo. Takže máme pripravenú pleť, ešte vám ukážem líčka, ako si dám. Takže líčka už mám trošku naznačené s tým kontúrovacím púdrom, takže pôjdem trošku nad to